keď ide o život niekomu blízkemu. Kde ju zadržiavate? Musí byť pre vás dôležitá, pýtate sa len na ňu. Urobíte čokoľvek. Začínam sa báť. Ak tých ľudí chytí, nič ho nezastaví. Dobre viem, čo robím, DB. Práve ty by si mi mal rozumieť. Už mám dosť vašich hier. CSI New York. V nedeľu o 20:10 na Wow.